Takže, čaute ľudia, dneska tu máme video. Teraz bol update, získali sme toto veci. A už asi tušíte, prečo sme tu. Dneska sa otvoríme sticky, lucky bloky, ideme na to. Videl som taký trik, že sa pritiahneme, všetky gadgety tu dáme. Tak, bum. Dáme si, skočíme si, dáme tu trapku a tak. Otvoríme ho, robíme si bejsku, trikrát skočíme. 3, 2, počkaj, ja sa bojím. Pod hotspot. Áno, tak je to trošku mit, ale to sa dá robiť, už mi to padlo. Teraz môžeme spojiť toho pota a toho pota. OK. Tak čaute ľudia, toto bolo dnešného videa všetko. Dajte like, dajte odber a čaute.